podmienku. A presne toto, čo hovoríš. A mladí hovorí, toto ste neochutnali. Nachádzame sa v chránenej dielni kaviarni, cukrárni, čajovni u priateľov, ktorá patrí domovu dôchodcov, ktorý patrí stredisku evanjelickej diakonie v Trnave. Otvárací deň sme mali v októbri 2009. Odtedy fungujeme ako normálne klasická kaviareň, cukráreň, čajovňa s bohatým sortimentom a ponukou zákuskov. Vyzdvihol by som, sme jedna z mála cukrární, ktorá ponúka švédske zákusky, švédske torty, švédske solové zákusky. Orientujeme sa hodne na čaje, máme možno nejakých 60 druhov čajov, indických, čínskych, nepálskych, proste orientálnych. Ponúkame rôzne liečivé bombóny, japonské, čínske, indické. Pracuje profesionálna čašnička a okrem toho sa tu striedajú 3 dievčence v rámci teda tej chránenej dielne. Sú to také, jak ich ja nazývam, naše štebotačky, ktoré sem chodia veľmi radi, ktoré tu vlastne pracujú v obsluhe ako pomocné čašničky a taký personál obslužný. Takže všetky tieto deti, ktoré tu pracujú, chodili do stacionára, tam začali pracovať medzi klientami ako v obsluhe, potom pracovali v bufete ako Ivanka ako predávačka, mala tam na starosť bufet pre tých starých ľudí. A tak sa to vyprofilovalo, že vlastne sme z nich, povedali si, že robíme z nich čašničky, pomocné čašničky. Stále sa vracajú do toho domova, aj medzi tých starých ľudí, aj tam majú vytvorené kontakty a priateľstva. Takže je to celé také prepojené, tí starí ľudia s tými handicapovanými deťmi. Vytvorili sme prácu pre tu na Pretroch, hore v knihkupectve vlastne tiež chránená dielňa, tak tam je jeden handicapovaný chlapec, ale tam pracujú ešte dvaja vlastne občania, ktorí sú starší, to sú invalidní dôchodci, ale tiež tu sme pre nich vytvorili tam pracovné miesta. Na to, že tu môžem pracovať, a poviem len toľko, že to je jedna veľkánska obeta zo strany pani riaditeľky a pána vedúceho. A som mi na to veľmi vďačná, oni to veľmi dobre vedia. A najmä preto to je také výborné, lebo cítime od nich, že hoci nám tú prácu zabezpečili, hoci nám vytvorili veľmi dobré podmienky a príjemné zázemie, a stále sa o nás zaujímajú, stále s nami robia rôzne aktivity. A je to veľmi dobré, že máme, fakt ja to od nich cítim aj od pani riaditeľky a od pána vedúceho, že sú mi ako druhí rodičia. Okrem toho, že tu pracujú, poriadame pre nich a pre ďalších ich kamarátov handicapovaných príležitostné podujatia, diskotéky, kde sa naozaj ich stretne niekedy aj 25, aj 30 s občerstvením a veľmi dobre si zašantia, zaskáču, zabavia sa. Nikto sa nikomu nesmeje, že ty si taký, ty si onaký, tebe to možno trošku chýba, tebe možno to trošku chýba a podobne. Takže sú tu doma, sú tu chránení.